1. decembra 2012 vznikla NAKA. Približne po roku existencie som môjmu dôveryhodnému kolegovi povedal, že slúžime mafii. Videli sme, že vysokí funkcionári tlačili na niektorých kolegov aj na mňa, aby sme odišli z funkcie. Tibor Gašpar so mnou robil niekoľko personálnych rozhovorov. Tvrdil mi, že ak neodídem, tak ma odvolajú. Vznesú voči mne obvinenie, prevedú ma na inú funkciu a podobne. Dokonca aj spracovali jeden taký ťah. Vtedajšieho šéfa policajných odborov nahovorili, aby sa do toho zapojil. Aj on sa ma snažil presviečať, aby som odišiel. V mojom prípade takýto tlak trval asi 5 rokov. Kašparovi som povedal, že ak by policaj na mojom mieste spáchal niečo z tých vecí, ktoré mi vyčítali, tak by sa zbalil a odišiel preč, aby mal pokoj. Pretože tak to vždy fungovalo. V každom prípade som sa však cítil nevinný a vravel som mu, že to viem aj listine vyargumentovať. Keď sme sa s niektorými kolegami o týchto tlakoch rozprávali, vedeli sme, že ak odídeme, na naše miesta dosadia, tak ako ich teraz médiá slušne nazývajú, lojálnych policajtov. Momentálne sa ukazuje, že lojálni sú tí, ktorých trestne stíhajú a niektorých dokonca väzobne. Na NAKA to fungovalo tak, že sa na vás každý usmieval. Prišli sme na poradu a všetci sa tvárili príjemne, ale na druhej strane som vedel, že keď sa otočím, budem cítiť niekoľko pichnutí nožom do chrbta. Aké mohli byť možnosti, keď sme nemali dôveru v niekdajších policajných prezidentov Gašpara a Lučanského? Vidíme, že je aktuálne stíhaný aj špeciálny prokurátor Kováčik, takže na koho sa mohol vtedy človek obrátiť? Na policajnú inšpekciu, ktorej tiež svojho času šéfoval Lučanský. To zrejme nie. Dá sa povedať, že to bola betová situácia. Jediným riešením vtedy bolo asi len vydržať a ak sa situácia obráti, prejsť do protiútoku. Aj v médiách niekde spomínali, že čestní policajti teraz vytiahli zo zásuvky staré spisy. Vedeli, v čom doteraz figurovali kriví policajti a začali sa tomu aktívne venovať. Keď ešte fungoval úrad boja proti organizovanej kriminalite ako predchodca NAKA, Milan Lučanský bol riaditeľom na odbore Stred a ja som bol riaditeľom na odbore Západ. Boli sme tým pádom kolegovia a mali sme dobrý vzťah. Myslím si, že ešte v tej dobe sme mohli mať aj rovnaký majetok. V roku 2010 pri výmene vlády sme obaja odchádzali do civilu a 2 roky na to sme sa vrátili naspäť. Vedel som, a nie len ja, čo je Lučanský zač. Dozvedel som sa, že Milan Lučanský pravdepodobne vynáša informácie jednému lokálnemu mafiánovi z menšieho mesta. Tak som pred Lučanským povedal nepravdivú informáciu, že ideme toho mafiána zadržať. V priebehu veľmi krátkeho času chlap zmizol a keď sa nič nedialo, po určitom čase sa vrátil. Neskôr sme ho zadržali a bol aj odsúdený. V období hrubokrkej mafie si málo kto trúfol stíhať Černáka a on aj ďalší jeho kolegovia prejavili odvahu. Milan Lučanský bol hrdina, ale aj hrdina sa môže zmeniť. Keď sa Milan Lučanský stal v roku 2018 policajným prezidentom, poslal mi odkaz, aby som odišiel do civilu. Bolo mi však jedno, čo chce on. Preto som mu odkázal, že zbor opustím, až keď sa tak rozhodnem. V roku 2018 som už vedel, že mi vydavateľstvo vydá moju prvú knihu, takže keď som dosiahol hranicu 30 odpracovaných rokov, som nakoniec s čistým štítom odišiel. Ich cieľom bolo, aby nás vytlačili a dosadili si svojich ľudí. Bolo to evidentné. Rozprávali o tom aj viacerí kolegovia z Nitry. Nazývali sme to tak, že nitrianske zdroje rozprávali o reorganizácii, v rámci ktorej sa chceli zbaviť nepohodlných policajtov a
aby mali len lojálnych. V jednom prípade sa napríklad chceli zbaviť dvoch či troch ľudí zo západného Slovenska takým spôsobom, že ich plánovali preložiť na expozitúru do Košíc. Skrátka, aby museli dochádzať za prácou na druhý koniec Slovenska. Chceli im sťažiť život. Vtedy našťastie bol šéfom odborov Miroslav Litva, ktorý sa do toho vložil a tomuto preloženiu zabránil. Ja som so svojím životom spokojný. Mám dom, ktorý postavili moji svokrovci a 13-ročné auto. Nepotrebujem mať 3 vozidlá a z toho jeden Mercedes. Ani nehnuteľnosť na Floride, ani vo Valči, ktorá podľa médií Lučanského vyšla od 300 do 600 tisíc eur. V konečnom dôsledku je toto isté, či sa policajti zľaknú a prestanú ísť rovným smerom, alebo odídu z funkcií. Výsledok je rovnaký. Ja som takéto niečo zažíval dlhé roky. Pozeral som rozhovor policajného prezidenta Štefana Hamrana a on tiež rozprával o tom, ako mu robil Tibor Gašpar zlé a chcel ho odstrašiť. Ale to nerobil iba jemu. Takých funkcionárov bolo viac. 5 dní predtým, ako Gašpar odišiel do civilu, ma žiadal, aby som odišiel tiež. Rozprával mi blbosti, že nový policajný prezident v rámci reorganizácie zabezpečí, aby som skončil. Po 5 rokoch, čo som s Tiborom Gašparom robil, mi to bolo skôr smiešne. Konečne pravda vyšla najavo. Respektíve to, o čom sa iba rozprávalo v kancelárii a po chodbách je teraz vonku. To však nie je zadosťučinenie, iba pre mňa, ale pre všetkých čestných a slušných policajtov. Môžem s určitosťou povedať, že kriví policajti sa v štruktúrach zboru stále nachádzajú. Pre tých, ktorí zostali, ale tiež pre tých, ktorí odišli. A zároveň pre poškodených ľudí v trestných konaniach, ktorí boli pod vplyvom korupčného správania sa daných policajtov ukrátení na svojich právach. Každá nová vláda chce reformovať políciu a očistiť ju. No to nie je také ľahké, pretože v polícii je dlhodobo personálne vákuum. Keď som sa vrátil v roku 2012 z civilu, začal som pracovať s Elánom. A chcel som niečo zmeniť, ale keď nám fax vyplul personálny rozkaz, na ktorom stálo, že policajt z obvodného oddelenia nastupuje na NAKA, bolo mi smutno. Alebo keď mi Tibor Gašpar povedal, že k nám na NAKA príde robiť jeho syn a nastúpil k nám. Bol tam asi rok a pol alebo dva, flákal sa, mal všetko v paži a potom odišiel na najvyšší súd Slovenskej republiky.